ťažké polohy, predtým sa vyšiť badži hlavou. Tu má hlavu jak indický chrám. Zavrite mu dvere, chce byť sám. Zavrite mu dvere, chce byť To má sám. hlavu jak indický To má chrám. hlavu jak indický chrám. Zavrite mu dvere, chce byť sám. Zavrite mu dvere, chce byť To má sám. hlavu jak indický Kama Sutra z Indírou. Kama Sutra z Indírou. Kama Sutra z Indírou. Kama Sutra z Indírou. Roztínanie bambusu, to milovalo dušu guru rodiny Gandhiovej. Potom si dala chvíľu obrátenú kobylu, tam na kožušine tigrovej. A ženy sú z toho hotové. 4 metre štvorcové. 4 metre A štvorcové. ženy sú z toho hotové. A čo na to Gandhi Mahatma? Najlepšia poloha na hada. Najlepšia poloha na A čo hada. na to hovorila? Kama Sutra z Indírou. Kama Sutra z Indírou. Kama Sutra z Indírou. Kama Sutra z Indírou. Lotos, bambus, lišice, slony, tigre, opice, život to je, sme navážení. Klinec, orol, Venuša, 4 glgy je duša, nirvána je pocit blažený. Buďme všetci silní ako lev, Nás učí Brahma jeho to spev. nás učí Brahma jeho Buďme spev. všetci